Zahrám takú dvojtaktovú frázu, osminák všetko. No a je dobré si ju aj spievať, keď niečo hrám. A sedí to na C-maj akord. Sú tam všetky tóny z C-čka. Iba jeden chromatizmus je tu dis. Čiže na C-maj akord to bude sedieť. No a na všetky akordy, na veľa akordov, ktoré sú v C-čku, napríklad. Čiže zahral som d-moll G7, lebo tiež pochádzajú. Je to druhý a piatý stupeň, druhý, piatý akord z C-dur tóniny, hej. Čiže aj d-moll 7 G7 tam sedí. Ale mohol by som dať aj napríklad C-maj tá, išiel som C-maj, dal som tam A7, ktorý nie je v C-dur stupnici, ale je to sekundárna dominanta, ťahá ma to na d-moll, to nevadí. A potom zase len ten d-moll G7, hej. Alebo aj H-moll 7B5 by sme mohli dať, lebo toto je 7. akord z C-durovej tóniny. Čiže použil som je prvý akord C-dur tóniny, druhý. Môžem použiť piatý. A ešte aj 7. Na A-moll. Ešte aj na A-moll to sedí. Ešte aj na E-moll. Všade, na každom akorde to urobí inú farbu zvuku. Treba si vybrať, čo sa komu páči. Ja používam druhý, piatý, prvý, niekedy 7. Čiže nemusí to byť stále všetko hrané iba na jeden akord.